Majo Glemba, ktorý až dovčera si mysleli všetci, že neexistuje. Martin. Števo, ktorý nechce byť videný, takže René. Výrobca slovenských farieb svetovej kvality. Tí, čo nechcú byť v kamere, nech sa páči. René rieši objednávku poslednú na Slovensku ešte, aby mohol odoslať. Tu sa tiež niečo chystá. A kto je na tej titulke? Pekný model. Pekný model. To musel robiť veľmi šikovný modelár. Banda Slovenská. Tam vpravo, ešte. Najvyradím si rýchlo. Aj brzdu ti môžem dať. Tú ručnú, či do kopca. Ty vole, nedočiahnem. Odzadu budú kúkať boha. Daj tú brzdu. Tak vystúp. Maj si otvor. Ty vole. To je moc. Ale nechci to zobrať. Nie tento automat. Prečo? Device out of order. Nie tento. Tento zadný. Tak poď dozadu. Tuto podaj. No René, ti by ste to mohol, ne? Ešte pod dozadu. Nemusíš. Či už je za nami? A čože, nejde ti? Ide, chytro, kým nespadne. Robte si zo mňa. Angličan. Vyšli sme No. doľava. A teraz Máme lietadlo. Jan, že si dal štiplavé niečo. Veľmi štiplavé. A že si chcel také štiplavé, že ty máš rád pikantné. Aj René, že má rád pikantné, tak si dal pikantné. A preto som to nezvedol. Štefan, že máš rád pikantné, preto si dal pikantné. Jasné. Kto mal ešte pikantné? Ja nie. My sme vám nechali. Poďte si dať. A daj Express. Bude o 2000 hrať. Telefóny, ak nám budú volať z Expressu, počúvam Radio Express. Keď si vyrážame. Ja som už v nedeľu sa odhlásil z hotela pre istotu. No, stále.